Nájdite si pohodlnú polohu a jednu svoju ruku si položte tak, aby ste na ňu dobre videli. Predstavte si, že ste vedec z inej planéty a nikdy predtým ste nevideli ľudskú ruku. Pozerajte sa na ňu s úplnou zvedavosťou, ako na fascinujúci objekt. Všimnite si farbu vašej pokožky. Všimnite si rôzne odtiene, hru svetla a tieňa. Pozrite sa pozorne na čiary na dlani. Sledujte tvary a vzory na končekoch prstov. Všimnite si akékoľvek jazvičky, znamienka alebo nedokonalosti. Pozerajte sa na ne bez posudzovania, len s čistým záujmom. Teraz, veľmi pomaly, pohnite prstami. Sledujte, ako to funguje. Všimnite si, ako sa šľachy pod kožou napínajú a uvoľňujú. Otočte ruku a pozrite si ju z druhej strany. Pozrite si nechty, kĺby, textúru kože. Ak vám myseľ začne hovoriť veci ako toto je divné, alebo mám škaredú ruku, len si tie myšlienky všimnite. Povedzte si, aha, posudzovanie, a láskavo vráťte pozornosť späť k ruke. Buďte ako zvedavé dieťa, ktoré objavuje svet. A teraz pomaly prestaňte ruku sledovať. Znova si uvedomte celé svoje telo. Miestnosť okolo vás. A zvuky. A keď budete pripravení, ukončite toto cvičenie.